Je tu ďalší diel série Japonský s Yetim. Som v kapitole Hiragana 2. Ma. Ma. Ta. Ta. Mu. Mu. Te. Te. Ho. Ho. Amai. Amai je sladký. Ho. Ho. Ma. Ma. Ru. Ru. Ja. Ja. Ta. Ta. Chce. To by malo byť toto slovíčko. Hoshi. Tu máme ďalšie dve a maj sme mali pred chvíľou. Ale našou úlohou je chce. A to sme urobili. Kitanai. Špinavý. To je toto. Kitanai. Tu máme amai. To bolo. Toto slovičko sme nemali v strede. Takže kitanai, špinavý. Sladký. Amai. Kitanai, špinavý. Amai. Hoshii. A teraz máme aj to posledné slovíčko. Tu máme amaj sladký, kitanaj špinavý. Hoshi. A hoshi je chce. Hovoril som, že sme to nemali, neviem, či sme to naozaj nemali, alebo sa mi to len zdá. Špinavý, to je tu. Kitanai. Kitanai. Amai sladký a hoshi chce. Malo by to byť perfektne. Aj to tak je.